zlato. To je, chlapík príde za premiérom a hovorí, chcel by som byť minister rybolovu. Ale nemôžete byť minister rybolovu. Prečo? Však nemáme more. Hej? A ministerstvo kultúry môžeme mať. A koľko kamarátov si teraz získal? Ty? Ale koľko jeho kolegovia mu zatlieskali teraz? Štyria. Aj tí sú z tvojej kapely. Že to...